Marcel Proust, keď vydal niečo, tak si kúpil tú knižku alebo časopis, kde mal text a prečítal si to a prešiel to bez povšimnutia a čítal ďalej a hovorí si, že a znovu sa k tomu vrátil, že a tu je nejaký Proust. A snažil sa to čítať očami niekoho iného. Stáva sa mi to, že treba zaznejú niektoré moje vety, slova a úplne v iných konotáciách a v súvislostiach a vtedy ma to prekvapí, že toto tam je. Ale nemám pocit, že to napísal niekto iný, iba sa začudujem, že ale kde sa to vo mne vzalo, takáto vec, že to je zaujímavé. Takže ma to samo prekvapí, keď počujem to v nejakej inej súvislosti, v akej to bolo napísané. Niekedy by som bola rada, keby sa ten text, pri niektorých textoch by som sa možno že celkom tešila, keby pripomínal čo si iné ako pripomína. Ja sa k tým textom väčšinou nevraciam. Je mi trochu trápne čítať si vlastné texty alebo nejako s nimi ďalej pracovať, už keď sú uverejnené. Proste to je za mnou a už robím väčšinou iné veci. Mám ešte hovoriť?